Ako ste sa dostali do Ameriky? Veľmi jednoducho a neuveriteľne jednoducho. Jedenkrát sa potulujem po Prahe, vidím americkú zástavu, pýtam sa, čo je tam. To je americké veľvyslanectvo. Idem tam a naraz jedna stolička, tam bola taká zajímavá, rekord kresnici. Kreslím, príde úradnička Češka, co tady děláte? Hovorím, túto stolicu kreslím, choďte tam do čakárny, tam je taký stolic viac. Idem tam, naraz príde ďalšia deva, dá mi kus papiera do ruky, vyplňte to. Ja si myslím, že aby som tú stolicu mohol nakresliť, takže musím ten papier vyplniť. Vyplnil som v poriadku a príde ďalšia deva, už to máte vyplnené, hovorím, nemám, neviem anglicky, máte tam aspoň meno? Áno. Zobrala mi papier, za chvíľu prišiel pán a kričí vo dverách, vysoké dvere, ale 4 metre vysoké. Mr. John Bartos. Ja som chvatne kreslil stolicu, ale keď sa nikto nehlásil, tam tí ľudia v čakárni hovoria, pane, nejste to vy? Hovorím, čo? A on zase kričí, Mr. John Bartos, hovorím, to som není, ja dajte mi pokoj, ja túto stolicu nakreslím a idem odtiaľto preč a viac sa sem nechcem vrátiť. No ale ten pán prišiel za mnou, ukazuje papier, či je môj. Hovorím, áno, je môj. Ani som stolicu nedokreslil, zobral ma za kabát a už ma ťahá, ukážte affidavit. Hovorím, čo je to, neviem anglicky vôbec, tak zavolili tlmočníka. Tlmočník pýta sa, pane Bartoš, predložte affidavit. Hovorím, čo je to. Američan sa pýta, čo som povedal, Čech hovorí, on nevie, čo je affidavit. No to musí byť blázon človek. Príde sem, nevie anglicky, nevie, čo je affidavit a chce ísť do Ameriky. Ja mu hovorím tomu tlmočníkovi, čo povedal pán, lebo sa smiel tak dosť uštipačne. No, pane Bartoš, vypadáte jak blázen u neho. Mňa to napálilo, chytil som klobúk, praštil od stôl a išiel som preč. A ešte som povedal, viete čo, povedzte pánovi, že ja som možno tak chytrý, možno aj chytrejší ako on. No, on to tlmočil a hneď na to som od jedu vytiahol z kapse 3 novo udelené patenty. Keď to Američan videl, už ho nič nezaujímalo, hneď čahol na patenty a začal ich brať. Ale ja som ich začal brať na spak, lebo som sa bol, že mi ich zoberie. Čech hovorí, nechajte ho. No vtedy Američan začal se mnou ináč. Hovorí, vypadáte jak blázon, tu nám máte 3 novopečené patenty, takže povedzte niečo o sebe. Kto ste, čo ste, aké je vaše povolenie, vaša činnosť. Teda hovorím, som strojnoletecký inžinier, bývalý pilot, áno, bol som vo svetovej vojne, poznáte nejaké americké zbrane, hovorím, aeroplánov poznám hodne a vymenoval som tam. Okamžite prišiel ďalší úradník, odovzdával mi papier a vláda Spojených štátov týmto potvrdzuje, že vám udeľuje vstupné vízum do USA, ktoré bude do vášho pasu vpísané, ako náhle tento predložíte. Čo ste robili v Amerike? No, začiatky boli dosť biedné. Americká vláda mi dala síce vstupné vízum, ale nedala mi robotu. Tu som si musel hľadať. Spočiatku mu pomáhali rodiny zahraničných Slovákov. So zamestnaním boli problémy, ale tie pominuli, keď inžinier Bartoš preukázal svoje vedomosti. A vidím továreň, alebo koncern NASA, Národný americký inštitút pre vesmírne lety, hľadá projektantov. To som videl inzerát New York Timesu. Tak som zobral bicykel a skočil tam. Mal som veľmi blízo. Ja som bol možno jediný človek v Amerike, ktorý chodil na bicykli. Aj ten som našiel proste. Asi 8 ich bolo nahromade veľa cesty, tak som si to najlepšie vybral. Prídem tam, celkom áno. Černok Simpson, vedúci osobného oddelenia, v poriadku hľadáme. Už som vedel, ako sa mám chovať, nevyťahovať žiaden diplom, nehovoriť, kto som, čo som za kuzelníka. Prišli ich inžinieri, donesli kopu materiál, tu si sadne a dali mi na rozmýšľaj, o čo sa jedná. Najprv som mal posúdiť, o čo sa asi jedná. Potom, keď som to urobil, potom mi dali konkrétne prípady. No, ťažko bolo, ale som to urobil. To, viete, s takou výrobou som nikdy nemal dočinenia. Tak som to načmáral, pozreli v poriadku, okamžite, hneď bol určený plat, prišla najkrajšia deva fabriky, zobrala ma pod pozuchu a povodila po jednom velikánskom oddelení, kde som mal pracovať. Týmto začala moja činnosť v kozmonautickom priemysle. Konkrétne na čom ste pracovali v Amerike? Aké projekty? Čo ste tam vymysleli? Tak toho bolo dosť a prvý taký môj prípad bol výroba medeného drátu
o hrúbke asi vlasu, ale Američania mi hovorili, že to je ešte tenší, ale to nevadí, ja som si hlavu nelámal, urobil som to úspešne. Potom som prešiel na protilietadlové granáty, tam som pochopil, v čom robím, lebo som sa vlastne presvedčil aj o tom, prečo nás Rusi nezostreli. Potom som ďalej pracoval na jednom zvláštnom aparáte, ktorý mal testovať zapalovací mechanizmus alebo časovací mechanizmus na granátoch. Taký granát opustí ďalovú hlaveň rýchlosťou 800 metrov a točí sa 3000 obrátok za minútu. Toto muselo pracovať s takou presnosťou, že 100 metrov preletieť cieľ už bol zbytočný ten granát, pretože už nezasiahol. No bola to pekelná robota, pochopiteľne. Mal som k tomu najrôznejšie pomôcky, niektoré časti hotové priamo od firmy Pratt Whitney a tak ďalej. No a keď som toto všetko podsplňal, tieto podmienky, tak som pokračoval až konkrétne na pristávací mesačný modul, ktorý sa tam, alebo na ktorom sa tam robilo. To bolo zariadenie, ktoré po opustení komand modulu letiaceho zo Zeme až do príťažlivosti mesiaca pristával konkrétne na mesiaci, z neho potom vyšla osádka mesačná, pochodila po mesiaci, naspäť prišla, vystúpila a tak ďalej. Dnešné rozprávanie ukončíme a v spomienkach inžiniera Jána Bartoša, vynálezcu a konštruktéra z Prievidze, budeme pokračovať v druhom dieli aktuálnej témy. V prvej časti dokumentárneho filmu o vynálezcovi, konštruktérovi a v neposlednom rade aj o výnimočnom človekovi, milujúcom život a všetko, čo k nemu patrí, sme skončili naše rozprávanie v Amerike, kde inžinier Bartoš pracoval na pristávacom module mesačnej lode Apollo 11 až 17. Pracoval aj po sobotách a nedeliach a ako sám povedal, získal prácu, o akej sa mu ani nesnívalo. Pre tieto jeho skúsenosti nás zaujímalo, čo si myslí o existencii mimozemských civilizácií. Sú to skutočné lietajúce objekty, ktoré prichádzajú z nekonečného vesmíru ku nám, do nášho planetárneho priestoru, prichádzajú z iných planét, sú zachytené a dokázané našimi najrôznejšími, najdokladnejšími aparátmi, dosahujú obrovských rýchlostí. Donedávna sa to pohybovalo okolo 50 000, 100 000 kilometrov. Ovšem dneska dochádzajú správy, že už dosahujú rýchlosti až rýchlosti svetla, to je 300 000 kilometrov za sekundu. Tieto telesá sú v našich rukách mimozemšťanov, konkrétne v rukách Američanov, ale aj Nemcov, Švédov, Španielov, no o Rusoch ani nehovorím. Keď ste boli v Amerike, stretli ste sa s niečím takýmto? Bohužiaľ, osobne som nemohol takýto objekt vidieť. Vedia títo mimozemšťania, že tu robíme nešváre, bijeme, zabíjame sa, vedieme války a nebezpečné války atomovými zbraňami. Ovšem to už dosahujú tak veľkého rozsahu, že už prenikajú do vesmíru a ohrozujú vesmír a ohrozujú aj vesmírny poriadok a zákony vesmíru. To, viete, zmeniť dráhu nejakej komety môže znamenať katastrofu ďalších komet. Tak prichádzajú, aby nás informovali, aby nás poučúvali, nie zakladať moc na našej planete, na zbraniach, ale na súcite, porozumení, láske a svornosti. Žiadne zbranie bez týchto nehmotných zbraní, opakujem, láska, svornosť, vzájomná úcta, uznanie. Žiadne iné zbranie nezaistia pokoj na našej planete a vojny budú sa vyvíja čím ďalej a strašnejšie. Už si to z veľkej časti uvedomujeme, aj sa situácia upravuje. Už je fakticky len jedna veľmoc na planete, to je Amerika. No ale čo keď sa za chvíľu vyvinie ďalšia mocnosť? A to je napríklad mongolský svet, aziátsky svet,
No a potom ešte aj v Európe je to kadeľako. Takže není to zaručené, že pokoj nastane a kedykoľvek by sa tento princíp zvrhol, tretia svetová vojna, ale aj pohroma vo vesmíre je nezadržiteľná. Je zaujímavé, že inžinier Bartoš sa rozhodol vrátiť sa z Ameriky domov na Slovensko. V Prievidzi vystúpil z vlaku 28. augusta 1969 aj napriek veľkej snahe Američanov udržať ho v práci v Amerike za veľkou mlákou. Dokonca pred odchodom na Slovensko dostal ponuku jedného dobre situovaného amerického podnikateľa na miesto riaditeľa podniku v Pensylvánii, ktorý by vyrábal tisíce ním vymyslených invalidných vozíkov. Odmietol. Túžba po domove a rodine bola silnejšia. Pán Bartoš, prečo ste sa rozhodli vytvoriť takýto vozík? To bolo čisto z vrcholnej núdze. V 64. roku som onemocnil ťažko na chrbticu. Utopil som tzv. Lumbuschedický syndrom, prestal som chodiť, ale chodiť som ešte chcel. V nemocnici mi nedávali nádej. No tak, aby som chodil, tak som si zostrojil takýto vozík. Kde ste ho zostrojili? Tu v Prievidzi doma, vlastnýma rukama. Vozík dobre mi pracoval. Chodil dobre, pomohol som si hodne, ale z choroby ma dostal vynikajúci lekár doktor Dinka v Piešťanoch, čo bolo nevyliečiteľné. U neho za 3 týždne bolo vyliečiteľné. Ja som začal chodiť. Vozík som nepotreboval, ale som ho nezahodil. Na základe toho vozíka a tých skúseností som potom v Amerike postavil tento vozík, zrovna tento, na ktorom sedím, a ten som urobil z úcty k americkým invalidom válečným z vietnamskej a z korejskej vojny. Čo je zaujímavé na tomto vozíku? Čím sa líši od ostatných? Mnohými vecami sa líši od ostatných vozíkov. A hlavne tým, že tu už nechytáte počas jazdy špinavé kolesa, nedeformujete si ruky v dlaniach, v kĺboch, áno, ale sa pohybujete pekne týma topákama dopredu a dozadu. A keď nepotrebujete sa pohybovať, tak zmačknite tento knoflík, zdvihnete a už máte riadne páku voľnú. Keď vás má kto tlačiť, vy len riadíte smer. Keď sa chcete pohybovať vlastnou silou, zase zmačknite tento knoflík, už to máte zase zapnuté. Smerové riadenie sa deje otáčaním tejto červenej rukovate. Teda idem, kde chcem, čo je veľká prednosť, otočím sa priamo na mieste okolo osy celého vozíka. Této prednosti nemá dodnes žiaden vozík. Naviac ešte veľmi rýchle skladateľný. Keď ho nepotrebujem, toto prestavím dozadu, druhú páku takisto, rukovete dolu, operadlo dolu, celý vozík zmačknem dohromady na šírku asi 35 cm, na dĺžku tak asi 90 cm a na výšku asi 60. Takéto teleso, takýto vozík zložený sa dá pohodlne vložiť do auta, do vlaku alebo do lietadla, dá sa cestovať aj v byte, nezavadzia a pritom je vždy k dispozícii. Po návrate do republiky to inžinier Bartoš nemal ľahké. V Amerike sa venoval aj štúdiu. Fáral v baniach v Pensylvánii a v západnej Virgínii v štáte Ohio. Takto chcel priniesť čo najviac vedomostí z oblasti baníctva, ktoré bolo vtedy u nás pomerne zaostalé. Jeho vrcholným dielom po návrate zo štátov bolo skonštruovanie čelného uholného kombajnu Čuk 171, ktorý má veľmi pestrú históriu.